To sme liezli asi 4 dní, alebo 5 dní sme to liezli. Takže ste tam spali v takto a spali sme v týchto sieťach. Hračkárstve sme si kúpili tie detské siete, na húpacie siete a to vidno na tom obrázku, že nohy máš ako vyššie ako hlavu, čo samozrejme v noci ti mrznú nohy. Veľmi často horolezci zanechávali na vrcholoch nejaké talizmany, nejaké hračky. Na Evereste my sme našli malého plyšového macika. Tak hádaj, že čo je moja ďalšia fotografia, ktorú ti podám, ktorú máš aj doma vyvesenú. Vrcholovka, áno. Ktorá vznikla 15. októbra 1984. O 15. hodine 15. minúte sme sa objali cez plecia, sme sa chytili a sme spolu vystúpili na vrchol, aby nebolo, že kto bol prvý, aj nejaké slzy boli v očiach, čiže bola to veľmi silná emócia, ktorú samozrejme vystriedalo potom také vytriezvenie. Pre mňa ten Everest je vždy spojený s niečím smutným. Bol prvým Slovákom na Evereste. V 80. rokoch vystúpil aj na loce Šar a Dhaulagiri, a to bez použitia umelého kyslíka. Zoltán Demian je jeden z našich najúspešnejších výškových horolezcov. Dnes coach, konzultant a fotograf. Ja sa snažím ľuďom pomôcť pochopiť, že life-work balance je nezmysel. To je jedno, či napečiem úžasný chlieb, alebo robím fantastickú zmrzlinu, alebo v pokladni sa usmejem na toho zákazníka. Proste to je úplne jedno, v akom povolaní viem robiť ten život druhým lepším. Tak toto je strašne dôležité preto, aby človek ten pokoj v duši našiel a potom tá psychosomatika funguje, že aj to telo funguje, aj tá energia funguje a všetko je fajn. Partnerom tohto podcastu je Slnco. Fotovoltika pre ľudí, ktorí chcú byť zodpovední, nezávislí a plní pozitívnej energie. Posviete si na nich na slnco.sk. Zolo, keby si mal v jednej minúte povedať svoj príbeh od 80. rokov až po dnešok, čo by si o sebe povedal? Že som prešiel veľmi rôznymi etapami od horolezectva, od umývania a okien a malovania výškových budov a všetkých výstražných náterov na komínoch, čo sme v Sociku tieto výškové roboty robili, cez extrémne horolezectvo, cez top management, coaching, teraz krajinárska fotografia. Čiže tieto veci sa stále menili, ale v zásade ten Zolo Demian zostal stále rovnaký. Čiže ten spôsob, akým robím všetky tieto aktivity, ten sa veľmi nezmenil, aj keď samozrejme verím, že aj v tom sa trošku nejaký posun tým správnym smerom udial, ale tie činnosti tie boli veľmi, veľmi rôzne. Ja ti teraz podám jednu fotografiu. Tí, čo nás sledujú na YouTube, ju uvidia aj na obrazovkách. Kedy a pri akej príležitosti vznikla táto fotka? To si pamätám úplne presne. To sme v 88. roku, keď sme po prvom pokuse v 85. o južný pilier Dhaulagiri, čo bol vyhlásený problém v Himalájach, lebo sa o to pokúšala elita francúzskych horolezcov a nejak sa im to nepodarilo a Jirko Novák, ktorý sedel v expedičnej komisii Medzinárodnej horolezeckej únii, tak sa o tom dozvedel, že tak organizoval výpravu a v 85. do toho nastúpili Rakonca, Božík a Drlík, ale nejak im to v stene nesadlo, tak zišli dole a Peter Božík ma oslovil, že či by som s nimi nešiel do toho. Ale prišlo veľmi zlé počasie a museli sme z tej steny uniknúť a podarilo sa nám v veľmi, veľmi ako drsných podmienkách. Tak 3 roky som to nosil v hlave a v 88. som sa vrátil. A to si pamätám, že túto kombinézu, ktorú mám na sebe, to bolo prvýkrát, že som nafasoval niečo, nejaké oblečenie v rámci nejakej expedície. To Jirko Novák zohnal od nejakých Talianov. Ja neviem, na čo tá kombinéza bola vymyslená. Pravdepodobne na lyžovanie, taký overall. Presne to som chcela povedať, že vyzerá ako naše lyžiarske overally v takých 90. rokov. No, presne tak. A nevyzerá veľmi teplá, akože v porovnaní s tým, s čím sa lezie teraz na Everest, je to neporovnateľné. No jasné, ako dneska sa lezie v paperových takýchto kompletoch, ale toto boli duté vlákna, čiže bolo to dobré, ako teplé. Ja som nemal spacák v
v tej stene. V tých 17 dní, čo som bol v stene spolu s tými dvoma mojimi spoluvalcami, s 2 Kazachmi, tak oni mali spacáky, ja som spal medzi nimi v tejto lyžiarskej kombinéze. Malo to len jednu chybu, že to nemalo kapucu. A sneh, a keď padali hore z nejaké prachové lavinky, tak mi to liezlo za krk, takže to bola jediná nevýhoda. No ale je to na tom južnom pilieri Daulagiri, ktorý sa nám vtedy podarilo vyliezť, že sme liezli ako veľmi ťažkú cestu, tak určite najťažšie, čo som v živote vyliezol. Ale som veľmi rád, že sa to podarilo. Boli to chvíle, keď naozaj som zažíval to flow, splynutie vlastne jednak s tou horou, ale aj tá spolupráca s tými 2 parťákmi, Jura Mojsejev a Kazbek Valiev. Neuveríš, ale aj takúto fotografiu mám. Takže sú to oni, hej? Áno, to sú oni. To je vlastne, keď sme sa po tých 16 dňoch, lebo sme zlanovali tou istou cestou naspäť, čo aj tuto nielen ten výstup bol extrémny hore, ale aj ten zostup bol extrémny, lebo sa muselo zlanovať do previsov, čiže nedalo sa na celú dĺžku zlaniť, lebo by som zostal visieť vo vzduchu a nedostal by som sa k stene. Čiže pri zlanovaní som musel robiť medzi istenia, aby som zostal bližšie pri stene. Takže to bolo veľmi náročné a keď sme pristali pod stenou, tak Igor Novák, to je menovec, Jirko Novák bol vedúci a Igor Novák bol jeden z členov, tak on bol jediný, ktorý zostal ešte v basecampe, lebo ostatní už odišli. My sme nemali vysielačku, tak nikdy som sa na to nepýtal, že či si mysleli, že sme zomreli, alebo prečo odišli z toho basecampu. No ale Igor nás tam čakal a on nás tam cvakol. Čiže vidno, že po tých 17 dňoch každý o 10 kg ľahší. Ale napriek tomu v tých očiach vidno, že tam žiari niečo úžasné, takže po fyzickej stránke sme boli dosť akože zničení, ale mentálne a psychicky to bolo akože super. Spomínal si, že si tam zažil niečo naozaj výnimočné, také ako keby spojenie s vesmírom. Sú Himaláje v tomto smere niečím špeciálne, alebo si zažil niečo podobné niekde aj inde vo svete? Zažil som to aj na Kilimandžáre. Čiže ja myslím, že to je možno, že Himalaje sú v tom trošku špecifickejšie. To duchovno v tých Himalájach, proste, či to je z tibetskej strany alebo z nepálskej strany, ale aj samozrejme aj India, že sú to oblasti, kde odjak živa tisíce rokov dozadu využívali mnísi na meditácie. Proste som navštívil tam niekoľko jaskyň, kde údajne Padmasambhava, proste to bol, čo doviezol vlastne z Nepálu do Tibetu buddhizmus pred nejakými 4000 rokmi, takže tam meditoval a vlastne na jeho akoby počesť dodnes tam sa striedajú mnísi, ktorí tam trávia čas a pália nejaké sviečky a vonné tyčinky, čiže také mystické miesta z tých Himalájach sa naozaj nachádzajú, takže tým je to možno umocnené, ale skôr je to asi dané tým kontaktom v podstate do veľkej miery ešte s neporušenou prírodou a v tom svete, v ktorom žijeme, tak takýchto miest už je naozaj veľmi málo. Určite sa to dá asi zažiť v púšti. Viem si predstaviť, keď človek ide sám na nejakej malej plachetnici v oceáne, kde je zase vystavený tej nedotknutej prírode a tým živlom. A možno aj tou fyzickou námahou, že tam človek často naozaj siahne na také dno svojich síl a možno aj tým to môže byť. Mne sa to napríklad stalo v Himalájach, že som mala výškovú chorobu viackrát, raz pri prechode cez Annapurna Circuit a raz keď sme išli na Mera Peak a za každým sa mi snívalo s Budhom a boli to strašne živé rozhovory v tých snoch a on mi tam, normálne, že akože mali sme dialog a potom mi povedal, že dobre, že budeš v pohode, lenže musíte sa zobudiť neviem vtedy a že skoro ráno vyraziť. A to bolo až neuveriteľne, nebolo strašne zle, ale ako som sa zobudila ráno, tak ani stopy po nejakej výškovej chorobe a mohla som ďalej pokračovať, takže a nikde inde sa mi to vlastne nestalo, takže neviem, že preto som sa pýtala, či je to iba tými Himalájami, alebo je to aj tým možno výkonom a tým siahnutím si na dno síl, že človek tam ako keby niečo iné ešte vníma. No v tých Himalájach je to určite dané aj to výškou. A samozrejme, keď človek je v tých výškach, tak toho kyslíku je menej, takže to môže prirodzeným spôsobom ako k takémuto stavu doviesť. U teba, tým, že si mala tú výškovú chorobu,
tak keď je človek v takomto stave chorobnom, tak nemáš veci pod kontrolou až tak. Že my stále sa snažíme tým našim ráciom, tou našou hlavou všetko riešiť a všetko ako mať vysvetlené a pomaly ako fyzikálnymi a matematickými vzorcami dokázané. Inak tomu neveríme. Čiže strašne racionálne chceme všetkému porozumieť. Kdežto v tom stave nejakej choroby alebo nejakého uvoľnenia v tých výškach, tak, lebo mňa tie najsilnejšie veci boli práve počas noci. Nesnívalo sa mi to, bol som ako bdelý, ale napríklad teraz, keď chodievam je prehnané, bol som 2-krát v takom pobyte týždňovom v tme, tak prvé 3 dni sa snívajú kadejaké blbosti a taký 5. 6. deň prichádzajú sny, ktoré sú vlastne akoby, ktoré sú nejakým posolstvom nášho vnútra, našej duše. A sú to zase veľmi silné veci, ktoré sú trošku podobné k tomuto. Ja som bola tiež na pobyte v tme 7 dní, takže zdá sa, že máme podobné koničky, keď ty si ich doťahol trošku ďalej, čo sa týka Himalají. Vráťme sa ešte na chvíľku späť k Dhaulagiri. Ty sám považuješ tento výstup za vrchol svojej kariéry a dokonca expedičná komisia Medzinárodnej horolezeckej federácie ho ocenila ako najlepší výstup roku 1988. Avšak doma sa o tomto výstupe až tak veľa nehovorilo, pretože v tom čase zahynuli bohužiaľ na Evereste pri zostupe 4 naši horolezci, ktorí sa pokúšali o výstup náročnou Boddingtonovou cestou. Ako spomínaš ty na toto obdobie, ktoré na jednej strane bolo pre teba vrchol úspechu a veľká radosť, že sa to Dhaulagiri podarilo, obzvlášť keď si mal takéto aj pozitívne pocity na vrchole, a na druhej strane vlastne sa stala táto tragédia? Logicky to zatienilo ten náš úspech, to je také relatívne slovo, ale proste bolo niečo, čo sa nám podarilo. Je faktom, že bolo zo pár pokusov o zopakovanie tej cesty z toho 88. na Dhaulagiri a zatiaľ sa to nepodarilo zopakovať, takže asi to patrí naozaj medzi nejaké ťažšie výstupy v Himalájach. A média logicky, lebo to žijeme žiaľ v takom svete, že ľudia chcú mať senzácie a chcú mať nejaké, však stačí si pozrieť nejaké správy. Ja teraz žijem už úspešne 20 rokov bez televízie, ale niekedy, keď som v hoteli, tak si preklikám tam čosi a po 5 minútach to musím vypnúť, lebo tie správy sú len v podstate negatívne. Takže tie médiá sú tlačené, a to je taký uzavretý kruh, že otázka, že čo je vajce sliepka, že či ľudia toto očakávajú, alebo médiá si myslia, že toto ľudia očakávajú a toto im ponúkajú a to je potom, ako to stále sa stupňuje. Takže logicky, že tá tragédia bola dobrý materiál pre médiá, takže zaplnili to týmto a tak pre mňa to bolo. S tým Everestom je to vždy, aspoň v mojom prípade, vždy to bolo spojené s veľmi smutnými vecami. Pri našom výstupe v 84., keď zahynul Jozef Psotka, tak je známe o mne, že hovorím, že pre mňa osobne nemôžem hovoriť o úspešnej výprave, keď mi zahynie pri zostupe parťák. A potom v 88. Ja som mal ísť na tú výpravu, teda mal ísť. Bolo mi ponúknuté, aby som na to vyšiel, ale mne stačil Everest raz, práve aj tie negatívne emócie a proste Everest je, pokiaľ to človek lezie naozaj férovo a bez kyslíkových prístrojov a neurobi si tie umelé podmienky tam, tak ten Everest je naozaj extrémne náročný, lebo však prakticky je to skoro 9000-ovka a to Dhaulagiri bolo pre mňa oveľa ako príťažlivejšie, takže som si vybral, ale všetci tí 4, Peter Božík bol vlastne, mi bol veľmi blízky, lebo jednak sme robili tie výškové roboty spolu, jednak vlastne on prišiel do oddielu už keď ja som dosť liezol, on bol predtým taký turista čundrák. A asi pamätám, že keď sme boli na Kaukaze spolu, tak na Užbu sme robili jednu veľmi ťažkú cestu vo dvojici. 3 dni sme viseli v takej kolmej previsnutej stene, ako úžasná cesta. A samozrejme Joško Just,
keď som začínal jesť, tak som mal od neho požičané na prvej ceste v Tatrách karabíny na malom kežmarskom štíte, ktoré som tam som padol, tie karabíny tam zostali v stene, tak potom s Jožkom sme išli o týždeň neskôr to zvesiť, čiže z Jamesu Bratislava, veľmi blízky človek, Dušan Becik takisto chvíľu s nami pracoval a Jarko Jaško bol taký, ako v dobrom slova zmysle, taký Beňamínek medzi nami, ale úžasne perspektívny chalaň, ako strašne skromný a s obrovským potenciálom. Na títo štyria, keď tam zostali, tak aj pre mňa tá radosť z toho výstupu na Dhaulagiri bola zatienená a zase úžasnou tragédiou na Evereste. Takže pre mňa ten Everest je vždy spojený s niečím smutným. Tak hádaj, že čo je moja ďalšia fotografia, ktorú ti podám? Aha. Ktorú máš aj doma vyvesenú. Vrcholovka Angrita nás fotí s Juzekom. Ktorá vznikla 15. októbra 1984 na vrchole Evereste. O 15. hodine 15. minúte. A za nami je ešte krásna modrá obloha, ale vidno na tej československej zástave, inak to je vrcholová vlajočka, ktorú som nosil na všetky vrcholy. A vždy som si potom napísal, čiže to je taký poklad pre mňa, kde sú zaznamenané tie vrcholy významnejšie. Tie vrcholové fotografie sa inak robili primárne ako dôkaz o tom, že ste tam boli? Nie. Robili sme to pre seba ako pre pamiatku, aj keď v prípade Everestu bolo viac veľmi sporných výstupov. Aj v tom 84. pred nami tam údajne bol nejaký holandský horolezec ako prvý výstup na Everest z Holandska, kde my sme jeho stopy videli po južný vrchol a od južného vrcholu ako panenský sneh, takže a všetci to spochybňovali a neviem si predstaviť, že hlboké stopy po južný vrchol a potom nič, tak ako tam doletel na ten Everest, alebo snežilo len od hlavného vrcholu po južný vrchol, ako v priebehu 2 dní, keď bola jasná obloha. Takže pri Evereste je to také pochybné, ale Miss Hawley, ktorá bola korešpondentkou agentúry Reuters, tak Elizabeth Hawley ako legenda katmanská, tak ona každú výpravu, ktorá, a nie len na Everest, ale všetky 8000-ky, mala takého Volkswagen chrobáka s takým tým typickým chrobáčim zvukom. Všetci, čo si pamätáme tie auta, by sme to hneď poznali. Tak obišla každú výpravu, čo ešte nebolo tak veľa výprav vtedy, obišla všetkých účastníkov, teda výpravy, spýtala sa, čo idú robiť a mala svoj taký dotazník a po návrate robila to isté. A hlavne tí, ktorí tvrdili, že stáli na vrcholoch, tak museli jej popísať, že čo tam videli, čo tam našli, lebo veľmi často horolezci zanechávali na vrcholoch nejaké talizmany, nejaké hračky, ja neviem, na Evereste my sme našli malého plyšového macika a bola tam, lebo pred tým údajným holandským výstupom, aj keď si myslím, že on naozaj na tom vrchole nebol, ale on si mohol myslieť, čiže ja nechcem ho nejak očierňovať, ale on si mohol myslieť, že je na vrchole a hypoxia a všetko možné, že možno nebol úplne, išiel tam sám, tak možno, že si myslel. Ale predtým tam boli Američania z tibetskej strany a tí tam zanechali veľkú takú žltú bombu. Tie francúzske boli modré a americké boli žlté. No, tak to som pani Hawley ako povedal, že toto sme tam videli a to bol pre ňu dôkaz, lebo ona vedela od tej americkej výpravy, ktorá bola z toho, a pritom tí boli z Tibetu, takže vedela, že čo tam zanechali. Takže ona viedla takýto dôkazový materiál, keď to chceme povedať o Evereste. Zaujímavé. Čo tam všetko ešte je? Ako to tam vyzerá hore? Kedysi tam bol jeden taký, ešte keď Messner s Habelerom boli prvýkrát bez kyslíku na Evereste, tak tie fotky sú známe, že tam bol taká trojnožka alumíniová a na to sa vždy priviazali nejaké vlajočky, aj tie tibetské, farebné a aj nejaké čo si tam ľudia niečo zanechávali. Ale to potom, to tam vyniesli Číňania, lebo chceli nejakým spôsobom zamerať presnú výšku Everestu. Takže nejaké roky to tam bolo a potom už ako
príroda sa postarala, že aby takýto odpad sa zbavil Everest takéhoto odpadu. A teraz tam je len, teda bol pred tých vyše 40 rokmi, keď ja som tam bol, sneh a ľad, čiže okrem tohto macíka a tej kyslíkovej bomby tam nebolo nič. Ale je to naozaj vrchol, ako si človek predstavuje. Keď dieťa by malo nakresliť vrchol, tak urobí taký špic a naozaj ten Everest, čak predtým je to taká pláň od toho Hillaryho výšvihu, mierne stúpajúca. Na nepálskú stranu je to také, akože však teraz nedávno to nejaký Slovinec, či kto to zlyžoval. Teraz nedávno to zlyžoval jeden typek, ako prakticky celé až do basecampu, čiže som pozeral ako to video cez ľadopád, jak lyžoval, som myslel, že ľadopád sa nedá zlyžovať a on ho medzi tými trhlinami, klobúk dole. Takže tam je to akože ľahké, ale na tú tibetskú stranu tam sú šluchty, tam to padá ako stovky metrov, 1000 metrov, tak potom už to ešte trošku vystúpa hore a tam už je ten vrchol, čiže vlastne na všetky strany to spadá dole, takže nepomiliteľné, že človek je na tom najvyššom mieste. A aký je to pocit stáť na najvyššej hore sveta? Ako je to eufória, tak my sme si s Juzekom, ja som počkal ako tesne pred vrcholom, sme sa objali ako cez plecia, sme sa chytili a sme spolu vystúpili na vrchol, aby nebolo, že kto bol prvý. Československá, boli sme naraz, naozaj doslova naraz, tak sme si padli do náručia, aj nejaké slzy boli v očiach, čiže bola to veľmi silná emócia, ktorú samozrejme vystriedalo potom také vytriezvenie, čiže urobili sa nejaké 4 fotografie. Ja som mal aj kameru so sebou, čiže som filmoval a Pálko Barabáš tie zábery teraz pred nejakými 3 rokmi zdigitalizoval a vyrobil celkom akože údajne podarený film. Čiže som niečo aj filmoval, ale tá kamera v tom mraze zamrzla, ale vydolovali nejaké 3-4 polička, čo sa z toho dalo ako ešte vykopírovať. No a potom už bolo jasné, že musíme dole, lebo sme boli neskoro, 15 hodín, 15 minút. Na Evereste okolo 12. Najneskôr o 1. Sa treba otočiť, aby človek stihol zostúpiť. No a my sme boli o 3 hodiny prakticky po tom správnom čase, čo by nebolo vadilo, nebyť toho, že prišla šialená vichrica, o ktorej sme nevedeli, lebo vtedy neexistovali nejaké predpovede počasia ako dnes. Čiže tá predpoveď bola, že človek sa pozrel von zo stanu a videl. A síce tie mraky prichádzali, my sme videli, že v údolí prichádzajú nejaké mraky počas nášho výstupu, ale že tá výchrica udrie, tak s tým sme samozrejme, toto nás prekvapilo a to vlastne spôsobilo potom celú tú tragédiu na zostupe. Juzek teda zahynul pri zostupe a podobne aj tí 4 horolezci, ktorých sme spomínali pri zostupe v roku 88 z Everestu. Sú teda zostupy väčšinou nebezpečnejšie a náročnejšie ako výstupy? Samozrejme. Ale to každý pozná, že keď lezie hore na rebrík, tak hore to ide jednoduchšie ako dole. A to je také dobré prirovnanie, lebo je pre nás prirodzenejšie liesť hore ako dole. Aj keď človek má schádzať dole s tou strminou, tak niekedy sa ľudia otočia a idú po cúvačky, zostupujú nejaké strmšie oblasti v snehu a v ľade. Takže to je jedna vec. A druhá vec je, že a to je aj taká psychická vec, že mnohí si stanovia cieľ, že vystúpiť na vrchol. A ty vystúpiš na vrchol a odfajkneš si, že cieľ splnený. Ale to je hlboko podvedomá psychická záležitosť. A teraz nasleduje ešte to nutné zlo, že treba ísť dole. A to už nie je ten magnet, ktorý ťa ťahal na ten vrchol, ale musíš zostupovať. A to psychické naladenie už je jedna z príčin, prečo sa robia chyby. No samozrejme veľmi prozaická, že obrazne povedané polovička nádrže je, alebo aj viac ako polovica nádrže je vypotrebovaná, lebo samozrejme ten výstup je ďaleko náročnejší po fyzickej stránke ako zostupovať, čo tiež každý poznáme, že keď máme ísť hore schodami, zadýchame, dole to vieme utekať. Takže ten zostup ten človek je jednoducho unavený, fyzicky vyčerpaný
a zase je to príčina, prečo sa robia chyby, tak logicky pri tom zostupe ako drvivá väčšina úrazov a fatálnych úrazov nastáva pri zostupe a nie pri výstupe. V čase výstupu na Everest si mal 29 rokov. Jozef Sotka mal, ak si dobre pamätám, okolo 50. Presne 50, hej. A je veľmi zaujímavé, že vlastne rok vášho výstupu 84 je v podstate časovo bližšie k prvému výstupu na Everest v roku 1953, keď tam vylezli Hillary a Tenzing, než k dnešnému dňu. Čiže predpokladám, že aj ten rozdiel v tej výbave je enormný teraz oproti dnešku a možno, že tá vaša výbava bola aj bližšia k tej v 50. rokoch. No, bola niekde medzi tým, tak my sme boli nejaký 17., 18., komu sa podaril, ako vôbec v histórii, komu sa podarilo vystúpiť na Everest bez kyslíku. Dnes sú to stovky ľudí, určite je niekoľko tisíc ľudí, čo stálo na Evereste, takže toto sa úplne zmenilo a zmenilo sa to aj kvôli tomu, že presne, ak si spomenula, tá naša výstroj naozaj bola trošku bližšie k výstroju Hillaryho a Tenzinga. Čiže mali sme vlnené podkolienky, proste síce sme nemali už saká vlnené, ako oni nosili, ale mali sme z takých poťahovín, ktoré boli na sedačky v socializme, nejaké Leskimo a Bonekán a z toho sme si šili nejaké bundy. Viem, že na Everest zrovna Palo Pochyly navrhol nejaký špeciálny dizajn bundy, ktorá bola vymakaná v tom, že ten zips nebol tuto v strede, ale bol takto na boku. Taký drobný detail, lebo v tých výškach proste človek je na všetko citlivejší a ten zips, keď je tuto a to malo to aj kapucu a dalo sa to vytiahnuť a zazipsovať, čiže zostal len taký malý otvor a keď ťa tuto ako škré ten zips, tak je to nepríjemné, kdežto je takto na boku, proste takéto vychytávky, ale tiež to sa niekde ušilo viac menej tak na kolene, tieto bundy. A možno najväčší rozdiel, samozrejme o Gore-Texoch sa nám ani nesnívalo. Sice to v tých výškach nie je až také relevantné, lebo tam neprší. A tie silóny, čo sme mali, vlastne ten sneh vedeli, boli naimpregnovaný ten silón, čiže ten sneh vedeli zachytiť. Samozrejme, tá výstroj dnes je oveľa ľahšia. Nehovoriac o kvalite topánok, že my sme trpeli omrzlinami a viem, že sa začali vyrábať tmavomodré topánky, Koflachy boli taká ako značka, plastové prvé a potom ich začali robiť žlté, ale tie tmavomodré boli lepšie, lebo keď zasvietilo slnko, tak tá tmavá farba viac absorbovala to slnko, jak tá svietivá žltá, čiže to boli už nejaké módne, to už boli na také klipsne tie topánky, no dnes tie topánky sú oveľa ľahšie, oveľa teplejšie, no a samozrejme strava. Takže my sme ešte išli na konzervy, slanina, cibula, bravčáky, sme mali tie konzervy, čiže to bolo, samozrejme, však preto sa muselo ísť kamionom a doviezť, lebo však nemali sme peniaze, aby sme si to tam mohli zakúpiť, že dneska si zaplatíte... Kamionom myslíš Československa až do Nepálu? Áno, z Bratislavy do Nepálu, však dokonca v 84. som bol jeden z 3 šoférov, čo sme ťahali tú liasku do Nepálu. 3 týždne non-stop sme šoférovali. Takže tie podmienky sa diametrálne zmenili lietadlom, vrtuľníkom. Toto dneska do base campu vozia pivo a čerstvé potraviny. Kedy si zmyslíte, čo v tých časoch bolo absolútne nemožné. Sponzoring neexistoval. Čiže ten sponzoring pozostával z toho, že nám darovali sušené vajíčka, sušené mlieko a proste nejaký materiál nám dali, ale jediné peniaze, cash sme dostali od Kerametalu a viem, že nad kabinou sme mali taký nápis, že Kerametal, tak za to sme dostali 10 000 korún. Že ste im robili v Pakistane reklamu? A že sme im robili, však samozrejme to bol milodár, ale aby to nešlo akože za daraz, tak to tam sa napísalo. Z ktoré štáty ste vlastne cestovali? Pakistan som spomínala, ale čo tam ešte? No, išli sme samozrejme cez Maďarsko, Bulharsko, Turecko
tam som zažil veľmi zaujímavú situáciu, lebo nás nechceli pustiť ako do Turecka a stále bol nejaký problém. A ja som vždy ráno, lebo moji dvaja spolujazdci, Stano Marton a Maroš Zaďko, neboli až tak veľmi anglicky hovoriaci, tak ja som vždy ráno išiel akože do roboty so všetkými našimi papiermi, aby som to tam vybavil. A vždy preč. Stále ako nechceli o nás ani počuť. A potom zrazu tam sa vymenila už nejaká tretia smena sa medzi tým vymenila a ja som zase predložil svoj pás a tam Zoltán Demian a ten, čo na druhej strane, tak prehovoril na mňa ľubozvučnou maďarčinou. Tak ja som skoro spadol z noh a hovorím, že a ty si sa kde naučil maďarsky? Že čo máš starú mamu Maďarku, ako ja som mal? Síce moja stará mama nebola Maďarka, bola nemeckého pôvodu, narodená v Bratislave, zomrela v Bratislave, nikdy sa nenaučila po slovensky, ale hovorila po maďarsky a nemecky. Ale to stará Bratislava takto fungovala. Takže som myslel, že podobné. Že nie, že od kamionistov sa to naučil, lebo že maďarskí kamionisti sa nevedia naučiť žiadnu reč. V tých časoch to tak bolo. A že on sa od nich naučil. Na tento týpek mi potom akože nejakú sympatiu vo mne našiel, možno cez tú maďarčinu, paradoxne, tak mi povedal, že komu treba dať tých, $50, lebo my sme nemali na rozdávanie úplatkov. Čiže pre nás to bolo ako $50 my sme mali možno $200 na celú tú cestu, na nejaké míňanie, pohonné hmoty, sme mali 1000 litrovú nádrž na tom aute, čiže v Iráne sme prakticky zadarmo. Balíček orieškov bol drahší ako 1000 litrov. Tá nafta tam bola naozaj ako voda. No, čiže na tie pohonné hmoty my sme prakticky natankovali u nás, potom sme tam doplnili a s tým sme došli do Katmandu. Čiže tie peniaze boli naozaj ako šafránu. Tak nám povedal, že komu treba dať ten úplatok, lebo keď dáš nesprávnemu úplatok, no tak peniaze sú fuč a stojíš tam. No, takže o tom by sa dalo nekonečne rozprávať, o tejto ceste. To by sa dala kniha o tom napísať, že čo všetko, jak nám na solnej púšti praskli doraz na pera a jak sme reťazami na sneh, ktoré sme mali na Turecko pripravené, lebo v tureckých horách mohol byť sneh, ale nebol. Tak s tými sme opravili tam auto. Takže musím skončiť, lebo to je never ending story. Dopovedzme, že teraz z Turecka ste išli do Iránu. Do Iránu, z Irán... Pakistan? Afganistan. Nie, už sme išli... Afganistan. Nie, to sme na Nanga Parbat 78 sme išli cez Afganistan. Už naspäť nás nepustili, lebo už tam boli Rusi. Čiže cez Pakistan, no a samozrejme potom do Indie a z Indie do Nepálu. Muselo to byť veľmi dobrodružné. No, to bolo nejakých 10 000 kilometrov a 3 týždne non-stop. Sú horolezci, alebo teda mnohí výškoví horolezci, ktorí si bohužiaľ prinesú z týchto expedícií aj nejaké úrazy, alebo ako sme aj spomínali, omrzliny. Je nejaká daň, ktorú si musel ty zaplatiť za tieto výškové úspechy? No, asi to sú moje oči, čo som si roky neuvedomoval, ale pred 2 rokmi som začal slabšie vidieť na ľavé oko. A povedal som si, no tak idem na kontrolu, lebo predtým už som mal problémy so sietnicou a laserom mi už heftovali tú sietnicu 2-krát za sebou s tým, že nesmiem vdýchať ťažké bremená, nesmiem spadnúť, no, čiže lezenie, bajkovanie, ski alpako zabudni, lebo pritom, keď to robíš, tak nemôžeš nepadnúť. Ako zase chodiť s bajkom po asfalte je smiešné. No takže som myslel, že to práve oko je v poriadku a na tom ľavom som prestával vidieť. Tam zoslaboval zrak, tak som bol na kontrole, tak pozreli a povedali, že kalí sa sklovec, ale že tá operácia je veľmi riskantná a tá úspešnosť je 30-40%, takže počkajme, že uvidíme, jak sa to bude vyvíjať. No a samozrejme pri tej príležitosti pozreli aj do toho akože už dobrého oka, čiže do pravého oka. A keď uvideli, čo tam je, tak už ma nepustili preč. Na druhý deň ráno už som bol na operačnom stole, čiže som mal znova odlúpenú a roztrhnutú sietnicu. A mi povedali, že keby som prišiel o týždeň neskôr, takže už nie je čo operovať. A
A práve to veľmi silné ultrafialové žiarenie, ktoré v týchto výškach je najhoršie, čo môže byť na sietnicu. My to máme aj geneticky v rodine dané, ale ani moja mama, ani moja sestra sa netrepali do týchto výšok a ani v zime nejak ako nechodili až toľko po snehu, lebo od snehu sa to UV žiarenie odráža. A tým, že ja som bol bríloš odjak živá, v 68., keď Rusi nás obsadili, tak odtedy som nosil okuliare, si to tak pamätám. Asi to s tým nesúvisí, ale je to ako silná emócia. Pre teba je to míľnik. Je to míľnik a preto si to pamätám. Takže ja som bol naučený ako bríloš fungovať s okuliármi. Keď sa mi zarosili, tak mňa to neznervozňovalo. A vo výškach vždy treba nosiť okuliare kvôli tomu UV žiareniu. Lenže v sociku neexistovali tmavé okuliare dioptrické, ktoré by mali UVA, UVB 400, čo je ako minimum, čo by človek tam mal mať. No. A my sme nemali nejakých trénerov, alebo proste my sme boli amatéri, absolútne čistí amatéri. Takže ani sme o tom nevedeli poriadne. Vedeli sme, že treba mať ľadovcové okuliare, ale to, že musia byť nejaká UVA, UVB filter, tak to sme si až tak neuvedomovali, že tmavé, keď je to tmavé, tak je to dobre. No a ja som mal také heliovary, proste zatmievacie tie okuliare, ktoré v tých časoch sa zatmili, ale potom sa nechceli odtmiť, takže to bolo dosť hrozné, ako so slnečnými okuliármi zostupovať v tme. No ale to nefiltrovalo toto UV žiarenie. Čiže ja som bol vystavený tomu UV žiareniu intenzívne a plus na Evereste som ešte oslepol na pravé oko, čiže som mal snežnú slepotu na pravom oku. A práve preto zrejme táto sietnica dostala, a teraz sa to až prejavilo. No ale pred 13. januára mi zoperovali konečne to ľavé oko a ja vidím, jak rys ostrovit. Proste ja som neveril, už som sa bol zvyknutý na teraz. Som sa pripravoval na to, že však sa dá fungovať aj s jedným okom, že to postupne bude odchádzať a zázračne mi to urobili, takže ako som veľmi vďačný pani primárke Majtanovej, ktorá ako si ma zobrala pod svoje krídla a pán profesor Koláč, ktorý je asi jeden z najlepších odborníkov na operácie, mikrooperácie oka. Takže títo ma dali dokopy a proste stal sa zázrak. Je niečo aj vzhľadom na tieto ťažkosti s očami, čo v horolezectve ľutuješ? Neľutujem nič. Ja si myslím, že aj tie v úvodzovkách zlé veci, ktoré človek pozažíval, boli na niečo dobré. Proste ja beriem život tak, že všetko, čo sa mi stane, sa malo stať. A je strašne dôležité, aby som sa k tomu, čo sa udeje, aj keď v tej chvíli človek je smutný a možno aj plače a proste prežíva tú emóciu. A je veľmi dôležitú emóciu prežiť, ako nedusiť to v sebe. Ale zobrať to tak, že nebyť obeťou toho, čo sa stalo a stále sa ľutovať a viniť niekoho iného a proste to je tá pozícia tej obete. A to je veľmi deštruktívne pre psychické zdravie človeka a psychosomatika, chvála Bohu, už začína fungovať. Teraz Lojzko Halas napísal veľmi zaujímavú knihu o psychosomatike. Lojzko Halas bol jeden z mojich učiteľov a on s Maroškom Šajnohom založili mestské družstvo a vlastne vďaka tomu vyrástla táto veľmi silná generácia, lebo Jožo Just a Peter Valovič a ďalší ako boli presne ako tej mojej generácii, čo bolo pomerne silná, možno najsilnejšia generácia doteraz ako horolezcov, tak on nás tam viedol a napísal knihu o psychosomatike, prepojil toto na horolezectvo, že veľmi, veľmi ako zaujímavá kniha. Takže to psychické zdravie, ten peace of mind, ten pokoj v duši je strašne dôležitý pre naše fyzické zdravie. A keď toto tam nie je, tak a keď sme tou obeťou, tam sa samozrejme uvoľňujú hormóny, neurotransmitery, kortizol je najhorší z nich a ten vlastne je
pravdepodobne najväčšou príčinou všetkých civilizačných chorôb, čiže rakoviny, Alzheimery a ďalšie veci majú nejaký, samozrejme to nestačí, ale keď je človek v blbom nalažení a blbo sa cíti, no tak sa začne prejedať, začne chlastať a to všetko, obezita, to všetko potom prispieva k tomu, aby tieto choroby vznikli. Netvrdím, že nemôže vzniknúť napríklad Brian Janečka, tiež ako náš blízky priateľ, ktorý robil s nami kedysi tie výškové roboty, tak ten chalaň bol veselý, zdravý, proste som mu závidel jeho štvorečky, vymakaný a dostal rakovinu. Nikdy nefajčil a dostal rakovinu plúc. Takže nie je to ako čierne a biele, ale to, čo sa mi udialo, aj tie zlé veci, vždy som bral, že je to niečo, čo som sa mal z toho poučiť. A tak som to bral aj v top managemente, kde som pôsobil 18 rokov, som zažil veľa aj negatívnych vecí, ale opäť neľutujem ani sekundu, ktorú som tam strávil, lebo vďaka tomu dnes môžem sprevádzať a pomáhať majiteľom firiem a top manažerom, ktorí chodia za mnou na také one-to-one stretnutia. Jeden môj známy, keď som mu spomenula, že kto bude vlastne prvý host môjho nového podcastu, som mu povedala meno a že wow, že viem, že sa Zoltán Demian venuje coachingu, že keby som bol bohatý, tak by som chcela, aby ma coachoval Zoltán Demian. Tak ako to je? Dostane sa k tebe na coaching aj bežný smrteľník, alebo coachuješ skôr vrcholových manažerov? Väčšinou sú to vrcholoví manažéri, majitelia firiem a robieval som aj nejaké, keď ma pozvú, tak idem aj k mladým ľuďom a robil som nejaké prednášky Teach for Slovakia, neviem, či to registruješ. Áno, poznám to. No, tak som to považoval za veľmi bohumilú činnosť a tí ľudia, ktorí sa tomu venovali, ako sa hlboko skláňam pred nimi, tak ma pozvali a robil som pre nich nejaký workshop a tam boli takí mladí, agilní ľudia a viem, že jeden stále v takej čiapke tam sedel a bol taký, akože mal potrebu akože rýpať do toho, však to je fajn, to patrí k mladosti. A on, že pri vašich ako názoroch a schopnostiach vy by ste mali ísť do politiky. A ja som povedal, že vtedy, že do politiky ja určite nikdy nepôjdem, lebo to je v daných podmienkách, pri danej zrelosti Slovenska, je to, ako pre mňa by to bolo naozaj ako, ja by som to nedokázal robiť, že pokiaľ človek nemá dvojtretinovú väčšinu v parlamente, tak naozaj nič nemôže meniť a vždy, keď máš koaličných partnerov a aj keď jedna strana, by som povedal, zrelá, tak tí koaliční partneri často ako nie sú až tak zrelí a musia si robiť kompromisy a vlastne nič sa nedá poriadne urobiť. Takže práve, a že za každou politickou stranou, či sa to niekomu páči alebo nepáči, v drvivej väčšine, česť výnimkám, stoja nejakí mocní, bohatí ľudia. A títo v úvodzovkách oligarchovia, ktorí sú za týmito, sú vlastne šéfovia, majitelia firiem. Takže ja to vnímam tak, že keď ja budem pomáhať, aby sa kultivovalo toto prostredie týchto top manažerov a týchto firiem, ktoré zbohatnú a to môže byť aj v dobrom, ako nejak podporovať nejakú politickú stranu, tak jak podporujú mimovládne organizácie, čo je veľmi bohumilá činnosť, tak nech podporujú aj politické strany, ale budú podporovať slušných a zrelých ľudí. Žiaľ, zatiaľ v tomto nie sme. Takže jasné, že jeden človek nespasí Slovensko, ale myslím, že každý by mal robiť to, kde cíti, že môže prispieť, že proste aj ten oceán sa skladá len z kvapiek vody. A každá kvapka má svoj význam. Takže tak ako každá bunka v našom tele má svoj význam a keď jedna sa zblázni a začne mutovať a vznikne rakovina, no tak zničí to všetko. Tak preto robím väčšinou pre týchto ľudí, ktorí majú vplyv, a keď aj nie na politickú situáciu, ale majú vplyv na ten top manažer má obrovský vplyv na to, akú kultúru, a to je myslím si, že absolútne najkľúčovejšia úloha toho top manažera, vytvárať príjemnú, pozitívnu, firemnú kultúru založenú na vzájomnej dôvere. A keď toto sa mu podarí urobiť, tak tí ľudia, ktorí chodia do tej firmy,
každé ráno prídu do práce, tak sa cítia príjemne v tom prostredí, jednak vedia zo seba dať to najlepšie, ale aj z tej práce prichádzajú, robili zmysluplnú prácu v príjemnom prostredí, tak prídu domov s úsmevom. A zrazu firma, ktorá má povedzme 1000 zamestnancov a je tam takáto kultúra, tak to má dosah na 3-4 tisíc ľudí, na tých rodinných príslušníkov a možno ešte ďalej. Takže je to niečo, kde sa dá spoločnosť nejakým spôsobom kultivovať a vytvárať príjemnejšie prostredie pre nás všetkých. Čo je to, čo konkrétne ty vieš preniesť do svojich horolezeckých skúseností do, povedzme, že bežného života, ale aj do tohto vrcholového manažmentu? Čo je to, čo im vieš odovzdať? Pochopiť, porozumieť tomu, že existujú okolo nás niečo, čo nazývame univerzálne platné princípy, čo v horách ma naučilo, že keď stratím rovnováhu, a rovnováha je jeden z týchto univerzálne platných princípov, tak zafunguje gravitácia, ďalší univerzálne platný princíp, a padnem na hubu. Čiže tam som sa to naučil intuitívne a zárilo sa to hlboko do môjho podvedomia a ja keď som bol top manažérom, tak inštinktívne som k tomuto inklinoval, aj keď v prostredí, do ktorého som prišiel, fungovalo to začiatkom v 92. som sa stal ako už členom vedenia v cementárni v Rožniku, ako personalista. A tam vládla viac menej kultúra, kto nekradne, okráda seba a svoju rodinu. A ja som mal chuť odtiaľ odísť, lebo som vedel, že toto je nekompatibilné prostredie pre mňa. Ale vtedy sa mi dostala do rúk jedna kniha, ktorá popisovala tieto univerzálne platné princípy. Stephen Covey, 7 návykov skutočne efektívnych ľudí, kde popisoval, že ako tie princípy majú vplyv na náš život. A tá kniha ma utvrdila v tom, že to, čo ja som intuitívne cítil a čo mi tie hory dali, že toto je niečo, že keď uplatním v tej mojej manažerskej praxi, tak to musí fungovať. A za rok aj pol som bol generálnym riaditeľom, za 2 roky som bol predsedom predstavenstva, po 8 rokoch som bol predseda dozornej rady, čiže bola to hviezdna kariéra v tom top manažmente. A len vďaka tomu, že som dodržiaval veľmi striktne tieto princípy, čiže nejaká integrita, jednota Slováčinov, proste to bolo absolútne ako to bol zákon, ktorý pre mňa platil. A toto je niečo, čo sa snažím teraz odovzdať aj tým top manažérom, že vysvetliť im, že ten princíp rovnováhy v tej firme vlastne stále to je len o ľuďoch, o vedení ľudí. A to sú medziľudské vzťahy. A princíp rovnováhy v medziľudskom vzťahu je vlastne vzájomný rešpekt. Čiže ani to nie je, že ja veľký a ty malý, ani ja malý a ty veľký, čiže žiadna submisívnosť alebo nejaké command and control, proste riadenie. Nenávidím, to je silné slovo. Smejem sa na výraze riadenie ľudských zdrojov, že to je archaizmus, ktorý stále na Slovensku, všetko sú HR-kári. Jak môžeš človeka dať do úrovne zdroja, ako suroviny, a riadiť ho. Ja môžem riadiť auto, ja môžem riadiť bicykel, doprava, doľava, zabrzdím plyn, ale nemôžem riadiť ľudí. Môžem vytvárať podmienky, môžem viesť ľudí, môžem inšpirovať ľudí a tá najväčšia úloha je vytvoriť to prostredie tej dôvery, toho vzájomného rešpektu. A toto, keď tí lídri pochopia, a samozrejme musia oni sa zmeniť a oni začať takto žiť a keď to z nich vyžaruje, že to nie je len ako prázdne slová, lebo však poznáme politikov, ktorí vedia rozprávať ako z veľkej knihy, ale žijú niečo úplne iné a to je obrovská diskrepancia. Čiže keď to naozaj žia, vyžaruje to a tí ľudia to okolo neho cítia, tak začne sa tá kultúra meniť. Samozrejme dá sa tomu prispieť k tomu, že sa nadefinujú firemné hodnoty, že ľudia chápu, čo je zmyslom podnikania v tej firme, nie len generovať prachy, ale vytvárať nejaké hodnoty pre zákazníkov a generovať v podstate nadšených zákazníkov. Samozrejme, odmena za to je zdravý cash flow a na konci aj zisk ešte. Ale keď som zameraný na zisk a nie na generovanie nadšených zákazníkov, ale kto generuje nadšených zákazníkov? No zase len angažovaní ľudia v tej firme, čiže ja musím v prvom rade vytvoriť podmienky, aby tí ľudia boli angažovaní, čiže aby urobili tú míľu naviac a vtedy ju urobia, keď chápu, že robím niečo zmysluplné.
A tu sa už dostávam aj k ďalšiemu princípu, ktorý si raz v jednom rozhovore našom spoločnom, lebo toto nie je náš prvý rozhovor, spomínal, a to je vlastne yin a yang. Ten yin je vlastne ten zmysel, že prečo niečo robím, a yang je to, že čo robím. Čiže človek by v tom mal mať jasno. A takisto v horolezectve si myslím. A moja otázka je, že ako viem jednak na sebe, ale aj na iných odhadnúť, že konajú z toho správneho miesta a nie z ega. Pretože veľa ľudí povie, že ja som nešiel na ten Everest, že by som si tam išiel niečo dokazovať. Ja som neurobil toto, aby som niekomu niečo dokázal, ale občas mi tam zasvieti taká kontrolka, že nie celkom tomu verím. No, asi väčšina horolezcov tam ide, aby si niečo dokázali, a ja som si potreboval svoju hodnotu sám pred sebou dokázať, čiže určite to tam desík za tým bolo, aj keď môžem sa vyhovárať na to, že ja som ani nebol v tej nominácii a nejak 3 týždňa alebo mesiac pred odchodom som sa dozvedel, že idem tiež, čiže som došiel k tomu ako slepé kura k zrnu. Ale napriek tomu to ego tam je, a v tej mladosti to ego je dobré, lebo nás niekam poháňa. Ale v tom ako je dobre, keď človek nie až ako 70-ročný, ale možno ako v 40-ke mu už dojde, že to ego treba mať pod kontrolou a nie to ego má riadiť nás, lebo to je potom to riadenie tých ľudských zdrojov, keď to ego nás riadi. A toto je niečo, čo je dôležité, aby človek začal na sebe pracovať. A keď si spomínala ten yin a yang, tak to yinové je moja hierarchia mojich hodnôt, lebo tá sa veľmi pomaly mení v živote, lenže tie hodnoty sami o sebe nestačia. Ja tie hodnoty musím začať žiť. A to je vzájomná komunikácia, to je jediná forma, ako ja viem prejaviť. A to nie len tým, že používam určité slová, čiže keď prestanem hovoriť o zamestnancov, prestanem hovoriť o riadení ľudských zdrojov, ale začnem hovoriť o ľuďoch, začnem hovoriť napríklad aj v coachingu. Mnoho ľudí hovorí, jednak na Slovensku hovoria kaučovať, také slovo neexistuje v žiadnom jazyku, ale to je slovenské špecifikum, chcú byť asi americkejší. Existuje coaching, od slova coach, voz, ktorý ťa dodvezie z miesta A do miesta B, a coach ti má pomôcť dostať sa z miesta A do miesta B, ktoré si ty nadefinuješ. No, čiže mnohí títo coachovia hovoria, alebo kaučovia, ja kaučujem niekoho. A toto je v rozpore s princípom rovnováhy. Ja koučujem s niekým. Alebo to spolupráca. To je spolupráca. To nie je, že ja som ten múdry veľký a ty si ten malý hlúpy a ja ťa to naučím. Hovoria, že majú svojich klientov. Ja mám svojich partnerov. Toto tie detaily, tie slovy, to je ten tam semantika, ktorá je veľmi dôležitá. Ale okrem toho, ten môj partner, ktorý so mnou tam strávite 2 hodiny, kým nebude on cítiť, lebo to, že my sa počujeme, to je len vibrácia. Že? Tak ucho je ako mikrofón a ja tu ako rozvibrujem hlasivkami niečo, ale to isté, taká istá vibrácia nevychádza len z mojich úst alebo z mojho hrdla, ale vychádza aj odtiaľ to niekde z tej srdečnej čakry a vysiela nejakú energiu. A všetci sme nejakým spôsobom, niekto viac, niekto menej citliví a vnímajú túto energiu. A keď tie slová sú v súlade s tou energiou, ktorú vyžarujem, integrita, skutočná integrita, jednota slov a činov, tak vtedy ten človek je dôveryhodný a tí ľudia cítia jednoducho, že je dôveryhodný. Keď tie slová sú v rozpore s tým, čo ty vyžaruješ, a to určite všetci už raz zažili, že cítili, že tie slová sú fejkové. No a toto je presne to, že môže rozprávať koľko chce, že on tam nebol kvôli egu a nejaké vznešené slová. A ty keď cítiš, že to naozaj z neho aj vyžaruje, a to však poznáme nejaký kurikulum toho človeka a tie zárezy na jeho pažbe, že čo všetko zažil a ako reagoval v iných situáciách, čiže toto poznáme. Ale nie každý to cíti, že treba ja som bola v tej konkrétnej situácii skeptická, ale iní to s prepáčením zožrali, hej? Že... Áno. A tým, že my dneska žijeme tento šialene rýchly život a nechávame sa ovplyvňovať kadejakými internetovými, dopamínovými, závislými
vecami, či to je Instagram, alebo Facebook, alebo milión takýchto vecí. Nakoniec aj YouTube už je zaplavený, dokonca už aj LinkedIn, to je asi jediné sociálne médium, ktoré ešte používam, je LinkedIn. Všetky ostatné som považoval za škodlivý pre moje zdravie. Takže ľudia sú zaplavení týmto a tú senzitivitu, ktorú prirodzene sme mali, a keď si pozrieš filmy Pálka Barabáša, keď ich požiadali, aby išli Papua Nová Guinea nejaký kmeň prvýkrát nafilmovať, tak Laco Gulík, ktorý tam bol doma a vyznal sa v tom, povedal, že Pálko, keď sa stretneme s tými ľuďmi, dávaj si pozor, na čo budeš myslieť. Lebo oni to budú cítiť. Tieto prírodné národy, kmene, ktoré tak žijú v tej džungli, v absolútnom kontakte s prírodou, boli veľmi citlivé na to. A naši predkovia takisto boli na toto citliví, kým sme žili ešte v tom spojení s prírodou. Ale tým, že my sme sa úplne odpojili od prírody, skôr ju likvidujeme, humplujeme, no tak vlastne strácame túto schopnosť. Ona je tam stále, ale je prekrytá hrubou bariérou nejakého, mal som na jazyku špiny, a to nie je pekné slovo, ale proste je to filter, to je lepšie slovo, filter, ktorý nám bráni, aby to tam preniklo. A potom samozrejme, jak si povedala, to zožerú aj s chlpami. A toto samozrejme, keď som obeť a podlieham strachom, a dneska politici sú majstri v tom šírení strachu a tým pádom tí ľudia sú ľahko manipulovateľní a ovplyvniteľní. Takže samozrejme táto schopnosť rozlíšiť, že kto hovorí pravdu a kto klame, už strácame a to je tragédia našej doby. A stratil sa možno aj, alebo zmenil sa ten pohľad na úspech, že čo je vlastne úspech? Áno. Čo každý považuje za úspech, je to také zdeformované, ovplyvnené tými sociálnymi médiami. A ty sám si počas tohto rozhovoru predtým povedal, že to je také relatívne slovo úspech. Áno. Čo pre teba znamená úspech? Úspech nie je len to pre mňa, že dosiahnem niečo, čo mám vysnívané, ale a zas nemôžem povedať, že viacej. Lebo to je ten yin-yang. To, čo chcem dosiahnuť, to je cieľ. To je yangové. Lebo to je to niečo, čo sa v živote mení. To je dynamické, meniace sa, to je yangové. Yinové je stabilné stále. Tiež nie absolútne stabilné, ale veľmi, veľmi pomaly sa meniace. Čiže to je ten môj charakter, to, aký som ja človek. A to je aj spôsob, akým tie veci robím. Čiže ten úspech nie je len to, že urobím niečo, ale spôsob, akým to urobím, je rovnako dôležitý a možno v niektorých prípadoch dokonca aj trošku dôležitejší, že vedieť povedať, že pokiaľ ten cieľ, ktorý mám dosiahnuť, musím pritom porušiť niektoré z týchto základných principiálnych hodnotových vecí, ako je slušnosť, rešpekt, láskavosť a idem na to účel svätí prostriedky a sme pri korupcii a podplácaní a protekcionizmus. Takže toto, keď sa porušuje len a považuje sa úspech, že dosiahol som to, som chcel, za každú cenu, no tak to nie je úspech. To je cesta do pekla. Odklonili sme sa síce od hôr, ale nedá mi nevrátiť sa k ním touto poslednou fotografiou, pri ktorej sa mi už potia dlania, keď celé na to pozerám. Prosím ťa, povedz, kedy vznikla táto fotografia, pri akej príležitosti? To je prvý vážny výstup. Visíme v severnej stene Chima O West. Trošku to ešte opíš pre tých, ktorí počúvajú iba audio podcast. Chima O West, teda Trecimedi Lavaredo, je jedna z najúžasnejších oblastí v Dolomitoch. Südtirol, to je ako Južné Tyrolsko. A tieto severné steny sú kolme až previsnuté, čiže tá spodná časť je previsnutá, čiže ten spodok je taký svetlo-žltý a potom už ten vrch je taký sivý, tak to svetlo-žlté z tej hrany, keď pustíš kameň, tak padne asi 30 metrov od úpätia. Čiže to naozaj ide do kopca. No Ivan Dieška v 77. roku nám povedal, že v
ľavej časti steny je ešte voľné miesto, lebo to bolo také kolbište najťažších skalných ciest v Európe v tom čase, že tam je ešte voľné miesto a nakreslil nám čáru, že chlapci, choďte to vyliezť. A s Johnkim Porvazníkom a s Palom Zelinom sme sa do tej steny zavesili. Ako 22-roční sopliaci, samozrejme netušiac, do čoho ideme, našťastie. A nejak sme sa prekečovali cez túto stenu, čiže naozaj sa nám podarilo urobiť tam prvý výstup. Vy tam bivakujete. A samozrejme sme v tej to sme liezli asi 4 dní, alebo 5 dní sme to liezli. Takže ste tam spali takto? A spali sme v týchto sieťach. Samozrejme, dneska sú hamaky, kde to je v podstate zavesený stan, kde ležíš na karimatke, nafukovacie a je luxus obrovský. No samozrejme, my sme na také nemali. Tak v hračkárstve sme si kúpili tie detské siete, húpacie siete a to vidno na tom obrázku. Práve ja tam sedím, ale Johnky už leží, že nohy máš vyššie ako hlavu, čo samozrejme v noci ti mrznú nohy, lebo sa ti odkrvujú nohy, ale dokonca snežilo nám ako v tej stene, ale boli sme pod tým previsom, takže, a to prilo v lete, ale tak v tých kopcoch to aj v lete zasneží. No tak sme tam, a to si pamätám, že keď sme si tam varili v tej stene, tak sme si podávali ešus a hovorím, že podávam, držíš? Držím, môžem pustiť? Môžeš, púšťam. To bola taká vysoká škola, že jak je dôležitá komunikácia a presvedčiť sa, že ten druhý naozaj rozumie. A toto znie tak veľmi banálne. Ale všetky konflikty vznikajú z nedorozumenia, čiže my nemáme ochotu sa počúvať a vôbec si overovať, že či rozumiem tomu správne, myslel si to takto. A tuto to bolo také rukolapné, lebo išlo o to, že sa nenajeme. Lebo keby som ja podal ten ešus a mysliac si, že on ho drží a on ho nedrží a ja ho pustím, no tak je o 300 metrov ten ešus nižšie. A už sa nenajete. Ale vďačím tomu, že to bol naozaj výnimočný výstup, že sa nám podarilo tam urobiť ten prvý výstup. Vďaka tomu som sa dostal potom, myslím, že do juniorského výberového družstva a tým, že v tom istom roku moja sestra emigrovala cez Škandináviu a dodnes žije v Mnichove, tak ja som mal zaracha na cestovanie, ale vďaka tomu, že som sa stal potom štátnym reprezentantom, najprv juniorský, potom seniorský, tak som mohol cestovať na tieto expedície. Takže... Ale musím povedať, že máš štýl, lebo na všetkých fotografiách máš tie svoje typické okuliárky, no nie na všetkých, ale väčšinou fúziky, takže úplne ľahko rozpoznateľný, čo sa nedá vždy povedať o všetkých horolezcoch, čo sú takto zavabušení. Aj keď s Petrom Božikom si nás stále vmýlili, bo obidva sme boli fúzatí a keď sme boli takto zakutraní, ja som sa tiež niekedy musel dobre pozrieť, že who is who. Mega. No, snad to nie je úplne fópačko prezradiť, že minulý rok si oslavili 70-ku. Keby si bol možno žena, tak by to bolo nevhodné, ale keďže si muž, tak snad to príjmeš takto. A hovorím to preto, lebo vyzeráš, pôsobíš, rozprávaš úplne fit, fyzicky aj mentálne, akože je to obdivuhodné. Ako sa držíš v takejto super kondícii? Žijem v úžasnom vzťahu, čiže síce je to už druhý pokus, ale už 15 rokov sa poznáme a čiže vyše 10 rokov som ženatý teraz s mojou Zuzkou. Čiže myslím, že to je veľmi dôležité, že mať úžasný vzťah. Teraz som počúval Adela Saifa ako cestou a Sisuslovsku vyspovedávali. Čirou náhodou som na to natrafil. Prvýkrát som si tento podcast vypočul a tam sa veľmi otvorene hovorí o sexuálnom živote. Takže vek, nevek a aj toto tam patrí. Možno, že tá frekvencia je už iná ako v tej mladosti. Plus si uvedomujem, že sa musím aj na tej jinovej stránke, a to je ten pobyt v tme, to je to, čo teraz moja Zuzka je 3 týždne sama a ja pôjdem od pondelok za ňou na 10 dní, ešte budeme spolu. Je v Španielsku na takom maličkom ostrove. Každý rok si dávame každý pobyt, alebo idem do Zázrivej na chalupu sám, alebo Zuzka ide niekde sama. Čiže taká psychohygiena, byť sám so sebou, kde rozmýšľaš o svojich hodnotách, to by som sa opakoval. Toto je veľmi dôležité.
No a treba si uvedomiť, že keď sa človek pozrie na to rodné číslo, že aj to staré auto, ja som mal takú MBčku, ja som bol aj čo som mal služobné Audi Allroad, ktoré som potom odkúpil, som tiež najazdil 500 000 kilometrov a 23 rokov som na tom jednom aute jazdil. A viem, že ak je to s tým starým autom, že keď na ňom nejazdíš, tak ono sa začne rozpadávať. No takže aj to telo je také, že treba s ním v úvodzovkách jazdiť. Takže chodím každý týždeň ako do fitka, ale je to také špecifické fitko, kde vlastne 20 minút je adekvátne 3 hodinám klasického fitka so železom. To je to elektromiosimulácia, že proste ti dávajú také impulzy do toho svalu, že keď robíš ten pohyb, tak vlastne to násobne viac impulzov dostane ten sval, čiže ten sval ako naozaj funguje tak, ako by som 3x hodinu, lebo však ja som celý život chodil, začínal som ako kanoistika, tak to tréning bol pre mňa ako samozrejmý. Takže toto stále robím a stále pracujem. Čiže už dneska mal som také obdobie, keď som vlastne akože bol už dôchodca, že som mal tzv. Zelené týždne. Ale iba akože nepovažuješ sa za dôchodcu? No, to je len vec v hlave. Čiže som mal, že týždeň budem pracovať a týždeň budem akože, to bolo zelené, kde som nepracoval a som si uvedomil, že aká to je blbosť, že ja sa snažím ľuďom pomôcť pochopiť, že life-work balance je nezmysel, že treba life balance, čiže rovnováhu v živote nájsť. A ja sám som si vytváral v podvedomí life-work balance, že zelené bolo life a červené bolo work. Dokonca takto som mal farby, lebo to bolo, že červené, aby som zabudol fakturovať, takže to červené mi tam svietilo, že už si fakturoval tú činnosť, ktorú si odrobil. A teraz to robím tak, že mne je jedno, či striham stromy v záhrade, alebo rilujem, alebo 2 hodiny s niekým pracujem, čiže už si to vôbec nedelím, že sú to len rôzne aktivity v mojom živote, ale prácu stále považujem zmysluplnú prácu, kde viem, že nejakým spôsobom viem pomôcť ľuďom, aby ich kvalita života bola lepšia. A to je jedno, či napečiem úžasný chlieb, alebo robím fantastickú zmrzlinu, alebo vytvorím v škole deťom priestor, alebo v pokladni sa usmejem na toho zákazníka, alebo šofér autobusu. Proste to je úplne jedno, v akom povolaní viem robiť ten život druhým lepším. Tak toto je strašne dôležité preto, aby človek ten pokoj v duši našiel a potom tá psychosomatika funguje, že aj to telo funguje, aj tá energia funguje a všetko je fajn. Amen. Presne tak. Zolo, ďakujem veľmi pekne. Jednak, že si meral cestu sem do Bratislavy, aj keď odtiaľ to pochádzaš, ale už tu nežiješ. No, už vyše 11 rokov už tu nežijem. A je mi veľkým potešením a aj cťou, že môžem odštartovať tento môj podcast práve epizódou s tebou, pretože máš nielen naozaj výnimočný horolezecký príbeh, ale zároveň rozprávaš o veciach medzi nebom a zemou a myslím, že je to veľmi prospešné počuť to a povedať to nahlas. Ďakujem, Marta, za pozvanie. Bolo to veľmi príjemné. Aj keď som netušil, o čom to bude, a to je najlepšie. Nepripravovať sa. Ďakujem. Ďakujeme. Ak sa vám tieto rozhovory a tento podcast páčia, podporiť ho môžete napríklad aj na platforme HeroHero, ktorá funguje na báze mesačného príspevku. Tento podcast je samozrejme voľne dostupný aj na YouTube, Spotify a Apple Podcast, ale odberatelia na HeroHero budú mať aj špeciálne výhody a prekvapenia. Podcast môžete tiež podporiť priamou platbou na číslo účtu, ktoré uvediem dole do popisu, avšak do poznámky treba uviesť slovíčko DAR. Ďakujem za pozornosť, vidíme a počujeme sa pri ďalšej epizóde.